problém v samospráve sa nabaluje dlhé obdobie. A ako som spomínal, posledná vláda, ktorá tu bola, absolútne nerozumela, čo sú mestá a obce. A môžem vám len garantovať daňový bonus, koľko? Minus 500 miliónov. Energetická kríza minus 200 miliónov. COVID minus 150 miliónov. I keď si to zrátate, my sme za posledných 3,5 roka samosprávy prišli skoro o 1 miliardu. Tieto zdroje nám chýbajú. A to viete vy, keď ste bol starosta, to vie každý jeden starosta, primátor, aj zastupiteľstvo, kto sedí. Vy nie ste schopní za 1 rok tieto zdroje nahradiť. Nie ste schopní. To je v podstate miliarda. To sa nedá. Viete spraviť dve veci. A teraz, keď sa môžeme vrátiť tomu, áno, koncepčné riešenie. Vy musíte na stôl položiť koncepčné riešenie, ktoré má ale tvrdý dopad na samosprávu ako takú, na, myslím, štrukturálne rozloženie samosprávy. Táto diskusia je otvorená a jedna z MOSE v súčasnosti, Združenie miest a obcí Slovenska, ktoré má prísť s návrhom, ako to riešiť. Môžem vám garantovať za Úniu miest Slovenska, my navrhujeme jednoznačne zlúčenie samospráv. Z našich štatistík vychádza, že na Slovensku je postačujúcich 350 samospráv. Stačí. Stačí. Vy nepotrebujete 3000. V Slovensku je 200 občín, sú to mikroregióny. Nemajú ani vyššie územné celky, nemajú iné. Majú len mikroregióny občiny. Stačí. Kde sú dnes Slovinci, kde sme my? Poliaci? Poliaci majú toľko samospráv ako Slovensko. Poľsko má 45 miliónov ľudí. Máme 5. To znamená, tá neochota niekedy z dola, aby sa to nezvolalo len, že vlády, ktoré tu boli, sú tie vinné, nevidím ani jednu vládu. Táto komunikácia, my nie sme schopní sa stretnúť a dohodnúť, no tak poďme sa dohodnúť medzi sebou a spojme sa. Toto je ten problém. A tento problém raz príde a príde v tom, že nie na všetko sú peniaze. My nevieme všetko zaplatiť, nevieme v každej obci mať všetko. To sa nedá. Vieme fungovať ako mikroregióny, kde jeden druhému zdieľame medzi sebou veci. A k tomu sme ešte nedospeli. To vám hovorím ako... Žiaľ, starostovia nepustia, to je moje, nechceme sa ani zlučovať, nechceme nič robiť, my sme tu doma, my chceme mať všetko. Takto to fungovať nebude. Ale na to musíme asi najprv prísť. Samosprávne hovorím ako poslanec, ale ako primátor. Pretože príde k tomu, že zistíme, že na to nie sú peniaze, aby sme takto prežili. Čiže len na dôvážok, prečo k tomu dochádza? Pretože toto, čo som predložil, je len v dobrej viere, pretože ja sa pozerám na starostov a primátorov bez politického nejakého zafarbenia alebo trička, pretože všetci máme tie isté problémy. Môžete byť, aké chcete strany, máte tie isté problémy, čo mám ja. Môžete sa tváriť, ako chcete, to neplatí. A preto aj tie riešenia, ktoré ja sa snažím predkladať, sú pre všetkých. Rátajte to ako pre mesto Kežmarok, tak aj pre akúkoľvek obec a mesto na Slovensku. A to, čo som aj predtým dával zákony, všetkým to pomôže. Bez rozdielu.